Zdravíte aj ropná plošina. Ide o to, že 9.6. sobotu sa vidíme v Šenkvicách, Domovina 3. Bude ceckata party. Dojde Vilo Juščák s pokriveným Fordom a s jarnými pneumatikami. A dojde Zidane s matematickými výpočtami. Viac sa môžeš dozvedieť na www.pleskisicecky.obradu.sk. Čakáme ťa. Dones si aj čiapku so značkou Cufurky. A bracho, Tesko som zabil. A tomu ver, podbraník, bohužiaľ naopak. Idem sa teraz prezliec tuto. Budeme tu natáčať kúsky na príbazene, aké akrobatické tu spravím. Dúfam, že a teším sa samozrejme na vás 9.6. A bude veľká sranda a cecky ovisnuté. A bracho, idem na to. Takže vidíme sa 9.6. sobota, bracho, čau.